Pán doktor, niečo nové? Ako dopadol rentgen a tie ďalšie testy? Práve to som vám prišiel povedať. No, dúfam, že ste ich urobili. Ak ma necháte dopovedať, tak vás budem informovať. Aha, takže ja vás nenechám dohovoriť, hej? Pani Hasová, ja chápem, že ste rozrušená, ale zachádzate príďaleko. Rentgen nám u Pavlinky ukázal atypický zápal pľúc. To nie je možné. A ďalšie testy, vyšetrenie krvi potvrdili stafylokokovú infekciu, takže jej telo bojuje na viacerých frontoch. A to ste nevedeli zistiť skôr? Skôr ako čo? No ja sa len pýtam, prečo to tak dlho trvalo? Kompletné vyšetrenie trvalo štandardnú dĺžku na určenie presnej diagnózy, takže teraz už môžeme nasadiť špecifické antibiotika. Tak na čo čakáte? Pani Hasová, vaše reakcie sú naozaj... Pán doktor, liečte ju. Mojej dcere je zle, ťažko dýcha, má horúčky a vy tu naťahujete čas. Ja chápem, že ste rozrušená. Ja nekonečne dlho čakám na výsledky. Teraz mi tu podrobne vysvetľujete jej diagnózy, zatiaľ by ste mohli liečiť moju Paulinku. Myslím, že aj vy by ste potrebovali niečo na upokojenie. Pani Hasová, myslím, že by sme sa mali porozprávať. To teda mali. Musím sa vám ospravedlniť. Trochu mi praskli nervy. Stáva sa. Teda trochu je slabé slovo. Ja som bola úplne mimo seba. Ale Paulinke rýchlo tá liečba zabera. Už je oveľa lepšie. To som veľmi rád. A to len vďaka vám. Uznávam, že ste mali pravdu. Ja som vás úplne nezmyselne kritizovala. To je v poriadku, mali ste strach o dceru. Viete aký? Ja som takýto strach ešte nikdy v živote nezažila, pán doktor. Paulinka je celý môj život. A pri predstave, že by sa jej mohlo niečo stať... Je to normálne. Reagovali ste ako starostlivá matka. Áno, on trošku temperamentnejšie. Pravda. Ale ja už som zvyknutý na všeličo. To mi hovoríte určite len preto, aby ste ma utešili však. Dobre, tak povedzme, že si zvykám. Kiež by bolo viac takých pediatrov, ako ste vy, pán doktor. Tak ešte raz prepáčte a ďakujem. Pôjdem za Paulinkou, teraz ma potrebuje. Dovidenia. Dovi. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.